Priatelia, témy, ktoré rezonujú v mojom vnútri a na ktoré by som sa chcel zameriavať, sú úloha otca, alebo rola otca, povedal by som aj otcovstvo, a rodina. Sú to dve samostatné veci, ale zároveň samozrejme chápame, že sú úplne prepojené. Podstatné však je, že v tom, čo žijeme dnes na Slovensku, je to tak, že rodina nevenuje dosť času svojim deťom. Ja plne chápem, aké je to náročné, mám svoju rodinu a všetci vidíme, aké sú tu finančné tlaky, čo všetko nás ženie, ako sa ponáhla spoločnosť, aká je pulzujúca doba, v ktorej sme sa ocitli alebo v ktorej žijeme. Lenže to neznamená, že by sme mali len dovoliť, aby nás toto všetko zničilo. Normálna rodina podľa štatistiky trávi so svojimi deťmi len pár minút. A to je strašne málo. Keď si to zoberieme, tak trošku presnejšie, deti ráno odchádzajú do školy na tú 8 hodinu, čiže už predtým venujú tomu nástupu do školy nejaký čas. Rodičia, hlavne v mestách, už začínajú chodiť do práce na 9. Ale zase je iná časť rodičov, ktorí chodia do práce v skorých ranných hodinách. Čiže stráca sa zasa priestor, aby boli rodičia s deťmi pri tom nejakom rannom rituále. Deti končia v škole, deti mladá generácia končia v škole okolo tej 14. hodiny, ale rodičia končia v práci a kým docestujú domov až okolo 18. hodiny. Teraz je tu veľký medzipriestor, kedy mladí ľudia netrávia čas zmysluplne. Čo sa stane? Rodičia poprihlasujú deti na krúžky, lenže musíme vidieť, že škola a celý náš školský systém nevie celkom dobre ponúknuť vhodnú alternatívu pre mladých ľudí, pre deti a mladých ľudí a využiť ich čas. Takže dochádza k tomu, že mladí ľudia venujú svoj čas, celé to poobedie voľné, internetu, alebo idú niekam von, aby zabili nudu a využijú svoj čas tým, že robia experimenty s alkoholom, s ľahkými drogami, alebo aj s ťažkými drogami, alebo so svojím telom. Jednoducho robia niečo, aby strávili čas. Potom, keď prídu domov, unavený rodič sa už zloží ku televízii, alebo si chce pozrieť len televízne noviny, alebo trošku stráviť svoj čas. Celá ich komunikácia sa obmedzí na to, že čo bolo v škole. No a dieťa mu niečo povie. Takže výsledok, vymazávame postupne naše vzťahy a to trávenie času spolu sa stráca. Mizne tu konkrétna úloha muža, otca, ktorý je vychovávateľom. Ten, ktorý má vplyv na formovanie života svojich detí. Otcovia nie sú vychovávateľia. Sú len zabezpečovatelia a financovatelia. Čo sa stáva? Stáva sa to, že jeho rola v očiach detí mizne a neponúkajú ju ani médiá, ani spoločnosť. Keď sa pozriete na ulice, tak od malička trávia čas s deťmi predovšetkým matky alebo starí rodičia. Keď sa pozrieme do školy, tak znovu nevidíme rolu muža, vychovávateľa, vzor. Vidíme tam v obrovskom rozsahu percent predovšetkým ženy, učiteľky, a len v určitej miere máme mužov, učiteľov na stredných školách a vychovávateľov na stredných školách. Zase nám tu chýba tá dôležitá rola muža. Ako otca, ako vychovávateľa, ako toho, ktorý prináša disciplínu. Proste stratil sa dôraz z neho ako otca a stratil sa ten silný výchovný prvok. Muž, ktorý učí svoje deti niečomu, dáva im životnú múdrosť, hovorí im hodnotové veci. Mužovia sú predovšetkým zabezpečovatelia a finančníci. Oni sú tí, ktorí prinášajú potrebné veci domov a potom sú takí unavení, že nemajú čas alebo sa venujú zasa treba svojmu koničku. Naozaj sú to predovšetkým mužovia, ktorí trávia veľmi málo času so svojimi deťmi. Preto mizne ten priestor, preto aby boli vzorom. A toto si musia nejakým spôsobom nahrádzať. Je to veľmi potrebné, aby v vývoji života dieťaťa tento vzor tu bol, ale keď je niečím nahradený, tak nevznikne to najpodstatnejšie a to sú naše rodinné vzťahy. Lenže to sa nám vráti. To sa nám pomstí, pretože keď oni vyrastú a budú dospelí, nebudú schopní poskytovať hodnotné vzťahy svojim deťom a potom, keď zostarnú, zrazu zistia, že sú úplne sami. Prečo? Pretože nedali vzťahy svojim deťom a deti im nemajú čo vrátiť. A potom nastáva množstvo negatívnych javov, ktoré si nikto z nás neželá.
ale nevieme, ako si s nimi nič urobiť. Mne veľmi záleží na tom, aby som mohol podporovať takú legislatívu a vytvorenie takých zákonných prostriedkov alebo nástrojov, aby sme mohli vytvárať priestor pre trávenie rodinného času, ktorý by bol zmysluplný, pokojný, ktorý by bol takým spôsobom podporený, aby to prinášalo ovocie v našej vzájomnej blízkosti. Ak sa nám stane, že vychovávame osamelé deti, ktoré sa stanú zranenými individuami, ktoré nevedia, čo so svojím vnútrom, potom následkom toho máme zvyšujúcu sa kriminalitu. To, že nám stále viacej fajčia stále mladšie deti, to, že používajú rôzne drogy, to, že sa púšťajú do rôznej kriminálnej činnosti, alebo stávajú sa cynickými bytosťami a my potom proti ním vytvárame nejaké represívne nástroje. Som presvedčený, že sa potrebujeme natoľko zamerať na posilnenie úlohy rodiny, vytvárať taký priestor rôznymi zákonnými nástrojmi v legislatíve, aby rodina sa mohla utužovať, upevňovať, tráviť spolu čas, aby sme pochopili, ako to má úlohu, aby sme mohli vychovávať takých mladých ľudí, teda začať u detí a vychovať mladých ľudí, ktorí sú si istí, ktorí sú zakorenení vo vzťahoch, a nie sú to osamelí bežci, ktorí nie sú nikde zakotvení. Naopak, sú to sebavedomí, zdraví mladí ľudia, ktorí vedia, kde majú svoje miesto, pociťujú bezpečie a preto si nepotrebujú nahrádzať tie najpodstatnejšie veci svojho vnútra niečím umelým. A tým sa stane, že nemusíme vytvárať represívne nástroje nejakými zákonmi, aby sme ich umravnili. Naopak, my potrebujeme zdravú, novú mladú generáciu. Kľúčom k tomu je posilnenie otcovstva v tomto národe a rodinne tráveného času.